Dobrý deň, sme pred obecným úradom v Kunerade a určite ste zaznamenali v poslednej dobe v médiách, že práve voči tejto starostke Monike Kaveckej je vedené trestné stíhanie. Ako to všetko pokračuje a bližšie k tejto veci by nám vedel povedať oblastný predseda ľudovej strany Naše Slovensko pre okres Žilina a Byča, Pálko Lázar, tak by som ťa, Pálo, poprosil, aby si bližšie oboznámil, čo sa tam vedie okolo tejto veci. No jasné, ďakujem. Už niekedy na jeseň v roku 2020 sme boli kontaktovaní viacerými občanmi tejto obce. Obec ráta niečo cez 1000 občanov, obec Kunerad. A títo ľudia nás kontaktovali kvôli tomu, že naozaj boli vo vytržení z konania starostky a magisterky Moniky Kaveckej. Bolo tam viac tých vecí, ktorými pani starostka dráždila tých občanov, a napokon tie veci vyvrcholili aj v referende. Usporiadalo sa aj miestne referendum, ale k tomu sa vrátim potom neskôr. Primárny problém pre pani starostku je teda aktuálne trestné stíhanie. Vyšetrovateľ okresného riaditeľstva policajného zboru v Žiline totiž opäť pred týždňom obvinil starostku obce pani Kavecku pre zločin machinácie pri verejnom obstarávaní a verejnej dražbe. Ale poďme si to nejako tak teda rozobrať, čo predchádzalo aj tomu miestnemu referendu. Pani starostka totiž vypovedala obec zo stavebného úradu v Rajeckých Tepliciach s tým, že vytvorila svoj vlastný stavebný úrad v priestoroch obecného úradu. No, na prekvapenie mnohých tých občanov však do čela tohto úradu posadila zamestnankyňu, ktorá údajne nemala žiadne vzdelanie ani prax v oblasti stavebníctva, architektúry či urbanizmu, ani znalosť tej legislatívy v oblasti verejnej správy s dôrazom na činnosť stavebného samotného úradu, a už to bol žiadny doklad o získaní osobitného kvalifikačného predpokladu na zabezpečenie činnosti stavebného úradu v zmysle vyhlášky Ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja. Táto mini kauzička tak trochu rezonovala medzi tými miestnymi a iba doplňala potom tú následujúcu mozaiku. A tým primárnym problémom bolo to, že verejná súťaž na výstavbu tých bytových jednotiek, kde potom sa presunieme teda a urobíme aj nejaké záznamy, prebehla komplikovania pod rúškom rôznych takých dohadov. Do verejnej súťaže bol prihlásený jeden záujemca, ktorý mal už vopred zmluvne zaviazaný nájom pozemku v mieste výstavby na 75 rokov. Takže tu už to navodzuje. Samozrejme, títo občania, keď sa obrátili aj na mňa, tak sme sa bavili, teda, že aj som im navrhoval, že aké kroky by mali realizovať a tak ďalej. Oni do toho moc stranu zapájať nechceli, chceli skôr sa poradiť a tak ďalej, prebrať si nejaké možnosti. A oni už vtedy z vlastnej iniciatívy podali dokonca podnet na ten úrad verejného obstarávania a ten samozrejme na tieto nedostatky poukázal v svojom rozhodnutí. No a pani starostka sa na to rozhodnutie odvolala, teda nestotožňovala sa s tým. A následne teda jej to odvolanie bolo zamietnuté a obec dostala hneď pokutu 30 000 eur. Ale poďme ďalej. Do funkcie tej hlavnej kontrolórky obce, ktorá by mala dohliadať teda na tú transparentnosť, bola v prvej polovici roku 2019 schválená obecným zastupiteľstvom magistra Petra Dubeňova. No, ako som spomínal, to vzhľadom k tej svojej funkcie mala práve dohliadať a upozorňovať na možné tie pochybenia obecnej samosprávy. No, na prekvapenie tých miestnych občanov si už však starostka vymenovala za asistentku poslankyne Národnej rady, keďže pani Kavecká je teda v super transparentnom Oľane, tak si ju rovno hodila za asistentku s mesačnou odmenou 2000 eur. To by sme brali. To je ako perfektné. No a ani podľa laickej úvahy ten hlavný kontrolór paradoxne nemôže byť závislý od tých, ktorých činnosť má kontrolovať logicky. Hej. No a na nátlak obecného zastupiteľstva sa 4.9.2020 stala tá kontrolórka, tá pani Dubeňová, tej svojej funkcie, avšak tiež až ku dňu 31.12.2020, to znamená, že si ešte natočila nejaké korunky, teda hej, že dala prísľub, že sa vzdá až ku koncu roka, hej, a začiatkom roka 2021 teda už nebola v tej funkcii obsadená. No sú tam rôzne ešte drobné pochybenia, nejaké nákupy telefónov a tak ďalej, nejaké drahšie. Ale skôr tí občania vtedy apelovali na to, že táto obec mala vtedy v tom roku 2020 počas jej dvojročného šafárenia najhorší výsledok hospodárení z tých okolitých obcí. No a aby toho nebolo málo, dokonca
bolo potrebné vyťahnuť nejaké financie z rezervného fondu. Obec bola určitý krátky čas evidovaná dokonca ako dlžník na sociálnej poisťovni. No a boli tam ešte nejaké komplikácie s učiteľským zborom miestnej základnej školy. Ale to už tu nebudeme rozmazávať. Ja by som ťa prerušil, mňa by aj zaujímalo, že voči pani starostke bolo vedené trestné stíhanie, kde vlastne z médií sme sa dozvedeli, že práve okresná prokuratúra v Žiline toto uznesenie o trestnom stíhaní zrušila a vrátila to naspäť na vyšetrovanie policajným orgánom. A tam je ako? Mohol by si nám približiť? Viac menej boli tam nejaké procesné chyby zo strany vyšetrovateľa, ak ma pamäť neklame. A však ten vyšetrovateľ teda opäť postavil opätovne, je to zhruba týždeň naozaj dozadu, a opätovne postavil to stíhanie s tým, že teda jedná sa o zločin, o podozrenie teda zo zločinu machinácie pri verejnom obstarávaní a pri verejnej dražbe. Ešte aby som to tu ale nejako uzavrel, chlapi, tak sú tu aj také vtipné zaujímavosti z tej obecnej samosprávy obce Kunierad v štýle Horná Dolná, tak nadnesene poviem. A medzi ne patrí nákup napríklad následný roznos regionálnych novín Žilinský večerník. Tam bol totiž údajne taký jednostranne podaný článok v prospech starostky, ktoré veľmi záležalo na tom, aby teda ten článok prečítal čo najviac domácnosti. No tak nákup a distribúciu toho schránok pre tých obyvateľov zabezpečili zamestnanci v obce v pracovný deň. A však boli predtým zrejme poučení, aspoň tak mi to hovorili tí občania tu, s ktorými som sa stretol, boli zrejme poučení a na tie zvedavé otázky odpovedali, že oni to vykonávajú túto činnosť vo svojom náhradnom voľne a že vlastne na súkromné účely teraz majú požičané aj obecné auto. No, naozaj, no. Takže je tam toho viacej, nie je sa len o tie byty. A teraz by som ťa, Palino, poprosil, mohli by sme sa aj pre sledovateľov, aby sme im to trošku ukázali, o čo sa vlastne jedná. Pôjdeme tie byty pozrieť. No, poďme sa pozrieť, áno. No a premiestnili sme sa pred spomínané bytovky, kde máte možnosť vidieť. Ešte práve prebiehajú dokončovacie práce. No a Palino, čo by si ešte viacej mohol k tomu povedať? No, sú tu ešte nejaké perličky, to už je ale tak na divákoch alebo na poslucháčov, či si dohľadajú. Chodili také aj vtipné žargóny. Pani starostka na nejakom obecnom zastupiteľstve použila pojem čierne peniaze a snažila sa to nejako legitimizovať. To už je ale na uvážení divákov, či si to chcú dohľadať. Je to také celkom úsmevné. Dohľadáte to na facebookových neoficiálnych stránkach obce Kunierad. Ale ešte by som spomenul aj to referendum, ktoré sa konalo 28.11. v roku 2020 za účelom odvolania starostky. Žiaľ, ja som navrhoval, ponúkal som teda takú alternatívu, že dohliadneme na toto vykonanie toho referenda, avšak tí občania nemali o to až taký záujem, že oni si to ustrihnú sami. No a následne som dostal také echo potom priamo od niektorých občanov z obce, ako prebiehalo to referendum. A to referendum, žiaľ, bolo mi povedané, že pani starostka teda neodporúčala účasť na tom referende občanom a s tým, že teda sa pohybovala údajne aj po tých priestoroch, ale to už tu môžeme tak skôr fabulovať, lebo ja netuším teda, ako dlho sa tam zdržiavala a tak ďalej. Ale ak naozaj teda sa zdržiavala v tých priestoroch, kde sa vykonávalo to miestne referendum a zdržiavala sa tam dlhšie, no je potrebné pripustiť, že týmto spôsobom mohla nepriamo ovplyvňovať toto referendum, ktoré napokon neprešlo pre nižšiu účasť. Ale poďme ešte k jednej veci. Okrem týchto dvoch bytoviek je už v dispozícii aj, šíri sa už internetom stanovisko novej kontrolórky, ktorá teda reagovala na rekonštrukciu časti miestnej komunikácie na ulici Kostolná, ktorá bola realizovaná spoločnosťou Mifim SRO a za tieto práce fakturovala v roku 2021. No a už sú tam ďalšie pochybenia, na ktoré upozorňuje táto pani kontrolórka, a je to nezverejnená súhrnná správa o zákazkách s nízkou hodnotou, uzatvorenie zmluvy s úspešným uchádzačom o zákazku, ktorá je v nesúlade s cenovou víťaznou ponukou. Už tam zase opäť niečo nesedí. No a ešte taká perlička teda, že víťazná ponuka vykazovala znaky účelového podhodnotenia, keďže nedosahovala ani polovicu predpokladanej hodnoty tej zákazky. Takže no naozaj, čo sa bude diať s pani starostkou Chavetkou, je možné, že tieto odseky, teda, ku ktorým som sa dostal, možno budú vysvetlené pani starostkou, avšak
Však vidíme, že pani starostka nešafári pri veľmi transparentne zrejme. No a takže nakoniec by som chcel uvieť, že pani starostka Kuneradu je zároveň aj poslankyňa Národnej rady za Oľano. Politická strana Oľano sa deklarovala, že to bude transparentná strana bojovať proti korupcii, takže o tento prípad sa budeme ďalej intenzívne zaoberať. No a Palino, tebe ďakujem za cenné informácie, takže dúfam, že v tejto zaujímavej reportáži, ktorú teraz ste videli a mali ste možnosť, budeme pokračovať a budeme vás informovať, ako to všetko dopadlo. Palino, ďakujem.